Žilinským športovým hokejovým triedam v sobotu 27. februára ostali oči iba pre plač. Hokejistom Mestského hokejového klubu Mládeže Skalica sa s nimi darilo. 3 zápasy vyhrali a v jednom sa zrodila remíza. Deviatáci neponechali nič na náhodu a po prvej tretine bolo 3-0, neskôr 4-0, 6-1 a napokon sa zrodila jasná výhra 7-2. Osmaci svoj zápas rozohrali veľmi zle a v 10. minúte už prehrávali 0-3. V polovici duelu to však už bolo 4-4 a napínavo zápas pokračoval až do konca. Padlo spolu 13 gólov, pričom o jeden viac do žilinskej bránky. Naši chlapci vyhrali 7-6. Nedá nám nespomenúť dve zaujímavosti. Určite si mnohí rodičia všimli mimoriadne primitívne sa správajúceho a vyjadrujúceho trénera hostí. No a samozrejme pozornosti všetkým neušla pestná výmena názorov medzi aktérmi zápasu, čo si odnesla šestica hráčov trestom do konca zápasu. A poďme ďalej. Siedmaci vyhrali v Žiline 3-2, keď rozhodujúci gól padol niečo vyše 2 minút pred koncom. A napokon šiestaci tí v Žiline remizovali 1-1. Menej radosti mali juniori, ktorí zvolenú podľahli 3-6. Keďže Poprad svoj zápas vyhral a bol 3 body pred Skalicou, v nedeľu na postup do play-off potrebovali skalickí hokejisti výhru v riadnom hracom čase v Liptovskom Mikuláši. A aj sa to podarilo, hoci ešte v 45. minúte bol stav 2-1 pre domácich. Aj im išlo oveľa, pretože v prípade ich výhry by postupovali oni. V tretej tretine však prišiel zo strany Skaličanov doslova tajfún. V priebehu 130 sekúnd Denis Babiar strelil čistý hat-trick a jeho spoluhráči ešte pridali ďalšie 2 presné zásahy. Zrodila sa vysoká výhra 6-2 a najmä postup do elitnej osmičky. Sice na poslednom postupovom mieste, ale predsa. Cieľ mládežníckych tímov bol tak splnený na 100%. Dorastenci a juniori sa dostali do play-off. Pripomeňme, že dorastenci budú hrať svoje prvé 2 zápasy doma v sobotu 5. marca o 14. hodine a v nedeľu o 11. hodine a 15. minúte. Súpera však spoznali až v stredu 2. marca, kedy sa hral rozhodujúci zápas medzi hokejistami Banskej Bystrice a Ružinova Bratislava. Juniori hrali s Trenčínom svoj prvý zápas play-off v deň premiéry Skalického magazínu 2. februára a druhý zápas vo štvrtok. Prvý domáci duel je na pláne v nedeľu 6. marca o 16. hodine a 30. minúte a prípadný druhý v pondelok o 17. hodine.